Sice také rýchlejšie, než Tutaj kombinácia, ktorú sme do vás pripravia sa Slavomíra Janovská, Kongon vás s Lipiackou Igorkom Čátlej 4, 31 Lákovo, Šiková 32, Jakarina Rotovská, Kongon 4 a 33, Anna Šátová 4. Tak ja neviem, čo sa tak neskoro zbadala o 11. Nie, nikdy. kde? To len keď bol v Šťavníku teraz, keď ani robia po obede po kostole ináč. Tak je. Tak toto je tréning také, znaš, včera sme si tu robila. 2 razy 4 na 3 razy 4. Musí sedničky doma skapať. Hej? To je pre serámy, nakupovať. Čo ja viem, že ja chodím do kostola. Novú manželskú. Stačí, keď ty chodíš za mňa. Hej. Môže byť to. Hej. Ty chodíš za mňa, ono to hneď. Si bola za mňa. Hej, kolo toho sušiaka. Ale do trávky si opäť Vysieť. Hej, ja viem, ja tiež tam tak chodila. To mi to je taká, ale všetko boli bariéry. nie, ale